Takže ahojte, moje meno je Viktor, som z aeromodel.sk. Ak ste nám ešte nedali like alebo follow, tak nám ho dajte, dole vidíte zvonček. A dnes tu máme pre vás zavážaciu loďku s označením Baiting B500. Slúži na zavážanie krmiva a nástrahy. Do loďky vieme dať pol kila krmiva, taktiež vlastne tu vieme dať silon na nástrahu, ktorú loďka zavezie. Následne si otvoríme loďku, tu máme batériu, tu sa nám loďka zapína, tu sa zapínajú LED diody, ktoré nám svietia, predné na modro, zadné na červeno. Zavreli sme si kryt, k loďke máme diaľkový ovládač, nabíjačku, ktorú taktiež dostanete v balení. Zapneme si diaľkové ovládanie tuna do polohy on. Loďka nám ide, tak poďme na to. Ak sa loďka dopraví už na miesto závozu krmiva, jednoducho si pomocou gombíka Door Open otvoríme spodné dvierka a vypustí sa nám krmivo a taktiež nástraha. Takže ako môžeme vidieť, máme to otvorené. Keď sa nám loďka vráti, pekne si to zavrieme, najprv jedna, druhá strana a šup hore, máme to zafixované. Ak sa vám video páčilo, dajte nám like, odkaz na produkt nájdete dole pod videom. Ja vám ďakujem a lúčim sa s vami. Vidíme sa pri ďalšom videu.